No, zdravím všetkých chlapov tohto videa. Dnes som sám. Dnes si tu povozíme. Trošku sa osviežime, pretože je horúco veľmi. Dobrá, chytá. Žena naštartovala na druhú. OB jak vždy nefunguje. Cítiš zapnutý. Necháme ju trošku nahriať. Vypínam sytič. Motorka je pripravená. Cesty nie sú suché, tak budem musieť asi po asfaltke jazdiť, hej. Lebo teraz na bláto až tak nemám náladu. Ale práve idem skontrolovať. No, čiže máme tu také kamene. Trošku endura. Jo. No. Prvá mláka. Pozrite, akože celkom vysoké sú. Ale zase zapadnúť teraz by som nechcel. Zašpiniť motorku až tak teraz nechcem. Čiže radšej sa otočím proste. No a tu takto teraz prejdem. Čiže idem druhou cestou radšej, pretože zašpiním sa v budúcom videu. Môžeme dobre pridať. Keď sa vám páči toto video, ešte nekončím, hej, ale keď sa vám už páči toto video, tak ľudia dajte like, dajte taktiež aj odber a dajte aj zvonček, aby ste nezmeškali žiadne nové video proste, aby ste boli jedni z tých prvých, ktorí si to video pozreli. Podal! Dobre, dobre. No čiže taká tu je asfaltová cesta. Celkom rozbitá,
cesta, aj keď je asfaltová, ale tak no, čiže tu si spomalíme doľava. Trojka, štyrka. No a tu budeme mať čisto asfaltovú cestu, ale peknú, už porobenú, to skoro. A tu je, áno, tu je vlaka. Celý som mokrý. Dúfam, že dobre ste to videli. Preto sa otočíme, pretože utekať od policajtov teraz sa mi nechce. Trojka, štyrka. No, čiže maličký oddych. Celú nohu mám mokrú. Cítim, ako mám mokrú ponožku. No, čiže maličký oddych. No. Nohu mám stále mokrú. Dobre. Na prvú ako vždy ma počúva. Počasie som pozeral, že 24 stupňov Celzia a ja mám na sebe čiernu mikinu a veľmi hreje vlastne. No a keď sa vám páčilo toto video, dajte like, už som to v tomto videu hovoril, dajte taktiež aj odber, keď sa vám páči moja tvorba. Čaute.